tuk, tuk, tuk. Jedlé ozdoby nejaké, ja neviem, ale... Opýtaj sa, či to visí na tom... Nevisí. Visí to niekde? Niekde to visí, hej. Visí to? No vidíš, no vidíš. Toto je, už si doma. A visí už to... máš. Tako to nevisí? Tako to visí. Počkaj, čo no. Visí nám a Zdenke nie? Maria. Nemyslel som to naozaj. Marcel? Výnimočne som to takto nemyslel. Výnimočne som naozaj to takto nemyslel. Keď chceš... Ale prasák, divák si nájde svoje. Opýtam, čo visí nám a Zdenke nie. Nech to stojí, čo to stojí. Visí to, čo vy vyrábate priamo na vianočnom stromčeku? To má Zdenka. Vianočný